Ahoj, nazdar, čau. Téma pasívneho príjmu mne je veľmi blízka, pretože odkedy som začal podnikať, tak hneď moja prvá ako keby taká podnikateľská informácia bola, že pokiaľ chceš byť bohatý, tak potrebuješ rozumieť, čo je pasívny príjem. Pasívny príjem je v podstate také tajomstvo toho bohatstva. Verím tomu, že sú tu medzi vami ľudia, ktorí majú radi nejaký druh tajomstva, nejaké takéto návody, že sa vám to páči, preto ste aj u nás v klube Nefer Výhoda, alebo sledujete podcast Buď iný ako ostatní, prípadne náš YouTube-ový kanál. Všetky tieto informácie o tom, ako jednoducho v živote rásť, ako sa seba realizovať, ako mať dostatok, ako jednoducho byť v tej hojnosti. Proste, ak chceš mať v živote šťastie, ak chceš mať lásku vo svojom živote, ak chceš cítiť bezpečie, ak chceš cítiť seba dôveru a mať zmysel pre nejakú istotu, chceš mať dostatok odvahy a chceš mať vyššiu kvalitu života, chceš mať dostatok životnej energie a chceš zarábať viac a mať dostatok peňazí a chceš, aby sa ti peniaze hromadili a chceš ich mať nadbytok, tak dobre sleduj práve tento livestream v klube Nefer Výhoda, dobre sleduj tento podcast a dobre sleduj aj toto YouTube-ové video, prípadne nejaký Reels. Chcem hovoriť o tom, že ty si to v prvom rade musíš dovoliť. Musíš si ako keby uvedomiť, že si toho hodný. Si toho hodná, aby si sa ťa týkal pasívny príjem. To je veľmi dôležitá zásada, pretože ty a ja, všetci sme v podstate rovnakí ľudia. Všetci máme nejaké túžby, ide len o to, čo nejakým spôsobom prijímaš. Preto som rád, že sleduješ práve Nefer Výhodu. Ak ťa počas tohto live streamu alebo počas sledovania tohto videa niečo natoľko zaujme alebo dostaneš nápad a chceš sa s ním podeliť o tom, aký druh pasívneho príjmu ty vieš a o ňom som tu na nerozprával, tak určite to spomeň. Prípadne mi môžeš dať vedieť aj do komentára. Dovol mi dneska hovoriť o takých nápadoch na pasívny príjem. To je tá téma, o ktorej chcem s tebou zdieľať, pretože je to naozaj veľmi dôležitá téma pre budovanie si vlastne takej slobody. To nás určite všetkých spája. Začníme hneď prvou vecou. Prvý nápad práve na tvorbu pasívneho príjmu. Ten možno najlepší spôsob pasívneho príjmu, aký môže byť, je kniha. Písaný text, forma tvojho prejavu, vytvorenie tejto hodnoty, že napíšeš v podstate stránky, napíšeš text, ktorý výhoda knihy je, že existujú rôzne formy toho, ako môžeš ten produkt môže vyzerať a ty z neho môžeš mať pasívny príjem. Môže to byť e-book, môže to byť klasická kniha, ktorú otvoríš, cítiš, vidíš, ochutnáš, proste všetky zmysly sa tam dokážu zapojiť. Alebo dneska veľmi dobre funguje audiokniha. Môžeš ju urobiť vo forme čítačky, to znamená, môže to byť nejaký e-book vo forme PDF-ka. Môže to byť proste akákoľvek forma, kópie, alebo možno do budúcna nejaké vzniknú nové druhy, nové spôsoby, ako čítať knihy. Možno budú nejaké okuliare, alebo niečo. V každom prípade, keď dneska začneš vytvárať nejaký kvalitný obsah, tak to môžeš dať do formy knihy a predávať to a mať z toho pasívny príjem. Tak ako to je s Bibliou, ktorej bolo predaných 4 miliardy kusov, alebo Harry Potter, kniha od J.K. Rowling, ktorá predala možno 450 miliónov kusov. To sú obrovské čísla a ona z každej jednej predanej knihy má pasívny príjem. Deje sa to kedykoľvek a je to
perfektný pocit, je to fantastický pocit, ktorý chceš zažívať, keď proste, keď spíš a proste zarábaš. Keď možno ty na Slovensku spíš a na druhej strane sveta niekto si môže v podstate stiahnuť tvoj e-book. A v podstate počas toho, ako ty spíš, tak dokážeš zarábať. O tom je pasívny príjem. To, priatelia, výhodiaci, to chcete. Preto nefer výhoda je aj o tom, že mať v živote vlastne nielen poznať tú svoju nefer výhodu, ale byť aj v tom, že si tvorca, si producent. Ďalšia veľmi zaujímavá vec na pasívny príjem, čiže nápad číslo 2 pre tvoj pasívny príjem je YouTube. YouTube platí producentu. YouTube ti dovoluje vytvárať toľko obsahu, koľko len chceš. Ty môžeš robiť proste, byť tvorcom 24/7. YouTube je tu pre tvorcov. Ja som to neskoro pochopil, nemal som dostatok odvahy ísť do YouTube naplno a práve preto teraz s tebou chcem zdieľať tieto poznatky, pretože môžeš sa na základe mojej možno skúsenosti aj poučiť, ale do YouTube môžeš ísť, ale potrebuješ byť konzistentný. Pokiaľ nemáš konzistentnosť, ten algoritmus proste ťa neposunie. Preto je veľmi dôležité byť dostatočne pripravený na YouTube. YouTube je naozaj platforma, ktorá je už pre producentov a dokonca v dnešnej dobe ponúka možnosť platenej verzie, čo sa týka membershipu. To znamená, máš tam možnosť naozaj si vytvoriť tú komunitu, máš možnosť vytvoriť si tam tých ľudí, ktorí chcú v podstate ťa konzumovať, tie informácie mu vyhovujú. Nápad číslo 3 pre pasívny príjem je online kurz a membership. Pretože pokiaľ ty vytvoríš virálne video, ktoré jednoducho bude sa šíriť tým internetom a tebe sa podarí získať pozornosť, ľudia možno si budú chcieť pozrieť tvoju stránku a pokiaľ prídu na stránku a budú tam mať možnosť sa stať súčasťou toho, čo tvoríš, to znamená kúpiť si tvoj online kurz alebo zakúpiť si nejaké členstvo v tvojom membershipe, tak proste ty im vytvoríš tú príležitosť a vďaka tomu sa znova vytvára pre teba priestor na pasívny príjem. Priateľe, nie je to fantastické takýmto spôsobom naozaj si tvoriť tú lepšiu budúcnosť, mať v živote vlastne všetko, po čom túžiš práve tým, že si sa postavila do role toho tvorcu. Ďalšia vec je určite nejaký merchandising, to znamená mať nejakú vlastnú značku oblečenia. Zoberme si takého Kanye West, ktorý proste z hudobného priemyslu jednoducho do módneho showbiznisu alebo do módneho priemyslu priniesol proste nové topánky, nový druh módy a proste je to v každom prípade fantastické, že ti môžeš z jednej oblasti prenášať a vytvárať si pasívny príjem práve prostredníctvom toho, že si vytvoríš nejakú vlastnú značku oblečenia, že si proste budeš predávať nejaký vlastný brand, vlastnú značku na svojom e-shope alebo na svojich stránkach. Z toho tiež máš pasívny príjem, pretože ty si to vieš plne zautomatizovať. Vieš to vytvoriť tak, že proste tento výrobca, ktorému zadaš objednávku, ti to automaticky pošle tvojmu zákazníkovi. Čiže tá možnosť tu dneska je. Piatý nápad pre to, aby si mal pasívny príjem. Piatý nápad pasívneho príjmu. To je skvelé, že toľko možností máme. One-to-one coaching alebo konzultácia. Pokiaľ si vo fáze, že si sa stal v niečom proste dostatočne dobrý, že si v niečom dostatočne skúsený, tak môžeš násobiť tie skúsenosti. Môžeš znásobiť ten efekt. Teba to tlačí do toho, aby si zo seba vymačkal to najlepšie. Ja si pamätám sám, keď som začínal s mentoringom a coachingom v online podnikaní, kde v tej skúsenosti som bol v podstate v takej fáze, že už som mal pocit, že viem všetko, ale zrazu som to musel nejak
poskladať do zrozumiteľnej podoby a mňa to tlačilo do toho, že pokiaľ ja to neviem vysvetliť možno do hodinky dvoch, tak vlastne tomu nerozumiem. Tak som musel to takto poskladať. To je fantastická vec, že si v tej akcii, si jeden na jedného. Skvelá príležitosť, a pretože vďaka tomu môžeš sa dostať k verejným prednáškam, k verejnému rozprávaniu, ktoré môžeš potom natočiť na video. A môžeš to predávať, môžeš z toho urobiť jednoducho nejakú formu, aj keď skončí event, za ktorý si ľudia zaplatia, tak ty potom môžeš ten záznam z toho predávať. Čiže znova to má pre teba nejaký efekt. No a ďalšia vec, siedmy nápad pre pasívny príjem je predávať a mať vlastne svoj produkt. To znamená, či už budeš predávať hudbu, alebo budeš predávať NFT, alebo budeš predávať doplnky výživy, alebo kozmetiku, alebo akýkoľvek produkt zoberieš a vytvoríš v ňom vlastnú značku, vlastný produkt, tak ho môžeš predávať. Z toho ti tiež vzniká pasívny príjem. Priatelia, skvelá vec pre naozaj budovanie si svojho portfólia a tvorby. Ja ako rozprávam o týchto nápadoch, tak ja už teraz mám taký neskutočný pocit, že naozaj mať všetky tieto formy toho pasívneho príjmu je skvelá vec. Na tom je na čom pracovať, pretože NFT je nejaká forma budúcnosti. Dneska sa nachádzame na webe 2.0, ktorý je pre tvorcov. To znamená, ty môžeš tvoriť. Už to nie je len, že len konzumuješ obsah, ale môžeš tvoriť. A tá budúcnosť je v držbe, v tom, že môžeš vlastniť časť toho internetu alebo toho, čo tam je na tom internete žiadané. Čiže to NFT alebo nejaká kryptomena je určite budúcnosť. Je to obrovský trh, ktorý vzniká pod v našom pozadí, alebo možno nie v našom vedomí hneď, ale v podstate ono to vzniká, ono sa to deje. Ach jaj, je to úplne fantastické, že máme takéto možnosti. Ďalšia, 8. možnosť pasívneho príjmu. 8. nápad pre pasívny príjem. Pokiaľ vytvoríš priestor na webe, tvoju webovú stránku, tvoju doménu, tak navštevovanú a že máš tam dostatočný trafik, že môžeš začať predávať reklamu na svojich stránkach. Môžeš predávať reklamu na svojich stránkach a za to dostávaš zaplatené. Je to proste ďalšia forma pasívneho príjmu, ktorý sa tu ponúka. Pokiaľ robíš veci dostatočne dlho a dostatočne dobre, tak jednoducho skôr či neskôr tam vznikne ten trafik na tú stránku, pokiaľ na to myslíš pri vytváraní tej stránky. No a 9. nápad pre pasívny príjem je prenájom. Môžeš prenajímať všetko. Všetko, čo nepotrebuješ, všetko, čo vlastníš, dokážeš prenajímať. Či je to pozemok, ktorý môžeš prenajať nejakému roľníkovi, družstvu, môžeš prenajať izbu v svojom dome, apartmáne. Môžeš prenajímať auto, ktoré proste nepotrebuješ, lebo pokiaľ to len vlastníš a nezarába ti to, ale berie ti to peniaze, tak to bude ťahač peňazí z tvojej peňaženky a neprináša ti to efekt. Dokonca strácaš. Ale pokiaľ to budeš prenajímať, a môže to byť fotoaparát, môže to byť technika, môže to byť proste hocičo, čo ľudia v dnešnej dobe potrebujú, môžeš prenajať. Môže to byť kamera. Ja som viem o tom, že proste kamery, keď chceš robiť profesionálny nejaký videoklip a natočiť nejaký videoklip, stoja pár tisíc eur. Nie každý na to má, ale chce vytvoriť to video, tak je tu možnosť práve takejto formy. Máš možnosť naozaj prenajímať. Čiže to bol 9. typ, ako si budovať pasívny príjem, prenajímať všetko, čo vlastníš a nepotrebuješ. No a ten desiatý, ktorý je pre mňa v podstate chlebom na nasledujúce obdobie, je budovanie si obchodných sietí prostredníctvom spolupráce v sieťovom marketingu. Je to spôsob, ako získaš nielen
pasívny príjem z vlastnenia siete, ale je to aj spôsob, ako sa ti môžu otvoriť práve v spolupráci s partnerským programom Nefer Výhoda, sa ti otvoria aj ďalšie možnosti, o ktorých som rozprával. To znamená, vieme prostredníctvom našej platformy ti pomôcť vytvárať content, vieme ti pomôcť vytvárať tvoje digitálne produkty, aby sa z teba mohol stať tvorca a človek, ktorého sa pasívny príjem týka. To znamená, ten 10. nápad pre v tvorbu pasívneho príjmu je spolupráca v sieťovom marketingu. Pokiaľ si nájdeš firmu, s ktorou sa to dá, pokiaľ si nájdeš produkt, ktorému dostatočne veríš, keď sa bavíme o tom, že v 7. nápad bol predávať tvoje vlastné produkty, pokiaľ nie si v tej fáze a nechceš prechádzať a chceš ušetriť ten čas, tak práve vo firme sieťového marketingu nájdeš svoj produkt. Treba pochopiť ten marketing, ktorý tam za tým je, ale v podstate ťa to odbúrava od toho, aby si musel riešiť a vymýšľať produkty a zháňať ich a investoval do toho, ale zoberieš funkčný koncept a začneš ho používať. To znamená, spolupráca v sieťovom marketingu ti prináša pasívny príjem, pretože je to jednoducho koncept podnikania na kľúč, ktoré zoberieš a začneš používať. Všetko bolo vymyslené, odskúšané, ty len začneš robiť tomu formu marketingu. Čiže to bolo 10 nápadov pre to, na ideji, ako si vybudovať pasívny príjem.